Vítame vás v dnešnom videu. Dnes budeme získavať najvzácnejšiu rastlinu z celého Grow Garden, volá sa Candy Blossom. Áno. A kedy ich šlo získať? Ide získať niekoľkými spôsobmi. Napríklad, keď pôjdeme na stránku s menom Ropro a kúpime si tam Ropro Plus, ale to si my nebudeme kupovať, tak nám to umožní nájsť si staršie servery, ktoré sú zabugované a nedostali update. Čiže tam vybol server, na ktorom je stále veľkonočný event a vieme tam získať limitovanú rastlinu s menom Candy Blossom a ďalšie. No a kedy sa dala získať táto rastlina? Na začiatku Grow Garden. Ono to vzniklo vtedy, keď bola Veľká noc, takže spravili Easter event vtedy. Už tak dávno, to už je viac ako 6 mesiacov. Buďte ticho, lebo ja rozpom. Dobre. Ešte nie je Easter, ale tam je to Easter ide. Napríklad pekný s menom Red Fox, čiže čo je na Easter. Je asi 14 alebo 50% šanc, že každý 10 minúty, koľko asi pol hodinu, vyhazí na lúl na niekoho inú záhadku, príde k nejakej rastline, je 50% šanca, že z nej ukradne semiečko a donesie ho vám, ale je 50% šanca, že sa jej nepodarí. No tak to je 10 na 30 potom. To nechcem. No a... Ešte jeden spôsob, že budeme prehľadávať servery, na ktorých je jeden hráč a podarí sa nám možno nájsť ten starší server, ktorý nedostal update. Vieš, že sa nám to podarí? To dúfam, lebo... Počkaj, ešte raz to povedz, lebo ja som prestal natáčať, lebo mi tu vošiel ocino. Prečo si prestal natáčať to, akože pôjde ocenové intro? Nie, iba túto chvíľku, čo si... Natáčať niečo? No dobre, proste Maxo vravel, že sa proste pripojíme na nejaké old servery, aby sme získali tú kvetinu, rastlinu. Budeme prehľadávať servery, na ktorých je jeden hráč a ak sa nám podarí nájsť taký, ktorý nedostal nikdy žiadny update, čiže je tam stále Easter event, tak na ten tak jeden to povie druhému a ten druhý sa ženie na ňo. Budeme tam čakať, kým sa ten Easter shop resetuje a kým sa tam objaví Candy Blossom v tom shope. Stojí 10 miliónov, takže Kubík máš presne. Áno, mám presne, ale nechcem si ich zase tak veľmi utratiť. No, to je jedno. Takže keď si ich nechceš utratiť, tak ich nejaké vyrobí. Nie, ja si ich utratím kľudne za tú najzásnejšiu rastlinu, tak určite z toho budem vyrobať. Keď si utratíš, tak vyrobíš viac, než koľko stojí stál najmenší bod Candy Blossom, ktorý vznikol. Yep. 3000 bilónov. Tak áno, to je veľa. A preto sa vypočíš, že to utratíš tých 10 miliónov. Dobre, ja bych sa mnou začal prehľadávať, takže počkaj, chcem vypnúť server, môžem? Vypni ho, ja sa zatiaľ vyvinem. Tak. Nie, to chcem... Dobre, shut down. Ono sa to robí inak, vieš ako? Ja ti to ukážem, počkaj. Ja ti to ukážem. Myslíš, že budem robiť prdel, že? Ups. No ono sa to robí takto. Budem strápnený, čo? Dobre, ono sa to robí takto, že pôjdeš proste na server, dáš túto const, alebo túto dáš shutdown this server, proste dáš tieto 3 bodky a shutdown this server a túto ti to vypíše, že server bol hodený. Tak. Takže teraz pôjdeme na Grow Garden, pôjdeme dole, zapneme si server. Tuto? Pôjdeme úplne dole od súkromniakov. Tu máme Alter Server. Klikneme si na to Descending. Klikneme si na to a prepneme na Ascending. Keď to máme, tak tam vidíme servery, na ktorých sú na ktorých je jeden hráč. A tam dole máme, že load more. Tam si môžeme načítať viac serverov. No. A medzi tieto budeme prehľadávať, kým medzi nimi nenájdeme nejaký taký, ktorý nedostal žiadny update. Dobre, ja sa pripájam na prvý. Zatiaľ. Mňa sa nepripojil. Mňa sa nepripája, lebo to sú privátne servery iných hráčov. Na niektoré je, napríklad teraz sa mi to podarilo. No ukáž. Tu sú typečkové so zelím a áno, je to falošné, som na serveri, kde je strašne veľa uličkov.
Prosím vás, ale hlavne vy to neskúšajte, lebo vás to môže ľahko oskemovať o vaše peniaze na... Neviem. Proste vy to neskúšajte. Nechoďte proste na tú stránku Ropro, lebo tam vás to môže oskemovať, keď si to kúpite a každý mesiac vám príde na e-mail. Faktúra. A stalo by sa potom to, že keď to nezaplatíte, príde vám obrovská pokuta. OK, tak som na serveri na nejakom random, je tu jedna typ. Tento nie, takže idem hľadať ďalej. Budeme preklikávať, keď nájdeme niečo zaujímavé, tak povieme. Napríklad na tomto som našiel takého typečka, ktorý mal obrovské nočné melóny. Obrovské. Takže pozerám sa, ale toto není ten old a nebola tu jedna typiečka, ale je nás tu 5 dokopy, dobre. Takže lívujem z tohto servera. Ideme hľadať ďalej. Toto vyzerá pohode. Toto je súkromie, lebo mi píše, že your position in line 4. Ako vidím, tak sú tu dvaja typci, ale aj tak to môže byť ten server, na ktorom... A písalo mi to, že to je privát, ja som sa pripojil na nejaký privát, ale môže to byť ten. A vyzerá to... Tak idem kontrolovať Google a ja si tam napíšem IDčko. Napíšem si tam IDčko, že ak No dobre, ale na tomto serveri sú dvaja typci, takže to nebude asi on. Takže neviem. Na old server. A kam sa zadávajú tie IDčka? Ja neviem, kde sa zadávajú tie ID. Ale kam sa zadávajú? How to find old server in Grow Garden. Kam sa zadávajú tie ID? Počku, nech nedostaneš copyright. Ja odložím modul ďalej a pustím to video. Nech nedostaneš. No dobre, tak... Počkej, čo je toto? Gar. No nič, no. Store. Máš tu žiadne pasy? Haló? Prečo tu nemáš žiadne pasy? No dobre, to je úplne jedno, no. Pravdepodobne nikto nebude pozerať toto video, ale to je úplne jedno. No, takže. Tuto si... Tuto dáte server, dáte create private server. A proste tam si pozmenujete neviem čo. No a počkaj, a vlastne kde sa dáva to ID na server? No. Takže tí, ktorí majú Roblox, tak toto vám vygenerujem odkaz a dám si to na môj profil, že to dodám svoj profil. About a tuto si dám, že Grow Garden a tuto vám hodím odkaz a teraz keď na neho kliknete na blbý odkaz teraz keď na neho kliknete, tak vás to prepojí na môj server v Grow Garden. Dávajte bacha, na tento server sa môžu pripojiť iba 5, dávajte bacha. Nie je to ako Brugame, že... A ste na mojom serveri, hej? No, ale to teraz nikoho nezaujíma. No, ale ja vám ešte niečo sprístupním, takže dám settings a toto si dám, to nič. No, ja si sem dám ešte, toto mám aj svoj YouTube kanál. No, ja si to niekde nastavím, aby sa na mňa mohli pripájať tí, ktorí ma followujú. Tak to nič. Neviem, kde sa to nastavuje. No. Ja zatiaľ som nič nenašiel, žiadny starý. Dáme napríklad toto. No, tak to nič. Tak Grow Garden. Každopádne asi pravdepodobne v ďalšom videu to uvidíme. Ak sa vám video páčilo, tuto spoločne s paketom
paketo, tak dáte odber a... Vy ste si fakt mysleli, že končí video. Hahaha, nie, pekne, ešte nekončí, ešte tu budeš trpieť. No, takže... Grow a garden. Sa nepripojí na random servery. Wow, máme tu... Mistra Potato. Mistra Potato tu máme. To asi musím pridať. Mr. Potato. No. Dobre, no tak na tomto serveri asi nič. Takže leave. Počkaj, ale sa to bude growovať aj offline. No tak to som nevedel. Lisa! Ja napíšem hello. Počkaj. Hello. How... Neviem, je mi to úplne jedno, že jak sa to píše. How are you? No, to je úplne jedno, no. Ja som teraz napísal na oficiálny účet Brightorovi. Ako? Víš, čo som mu napísal? Niečo strašne dlhé. Že hello Brighter, my nickname is Packet 497. Áno. Can we blossom please? A smutný smiley. I cannot find all servers to get Candy Blossom. Počkaj, on nám ho... Myslí, že ti to givne. Nie, myslí, dúfam, že to vráti do hry. Počkaj, ja sa pozriem na jeho... Alebo idem napísať kreatorovi, ale neviem, dá sa mi kliknúť na jeho... Takže... Aha, teraz niečo vytvára. Studio, je v stúdiu. A jak sa volá ten týpek, ktorému si teraz písal? Akože Brighter. Aha, tu je Brighter. A... Takže ja ho follownem, nech sa na neho môžem pripojiť. Follow, tak. No... Máš ho? Mám ho a teraz mu idem asi napísať, ale neviem, jak sa to robí. Skús mu napísať, že či by nevedel... Ale jak mu mám napísať? Počkaj, jak mu mám napísať? Klikni si na jeho profil a proste si klikni na niekoho profil. No. A to choď... Nie. Musíš ísť do... Kamo, ty si nepamätáš? Messi? Si pamätám, že musíš si kliknúť, ako máš avatar, pod tým máš party také. A tam máš všetkých svojich friendov a im vieš napísať. No. Napríklad ja viem teraz napísať tebe, že... Tuto, dobre. Brighter. Teraz mu môžem napísať? Nie, nemôžem. No... Rád by som napísal aj ty... Počkaj. Rád by som napísal aj tým, ktorých followujem, ale nemôžem. Z nejakého dôvodu. No neviem. No tak asi nič. No. V ďalšom videu uvidíte, že čo sa stalo. No, čau.